tomto videu si ukážeme, ako urobiť prednú a zadnú časť svetra vytvarovanie na rukav. A v mojom prípade, keďže štrikujem kardigan, aj vytvarovanie na dekolt. Robí sa to vlastne v tom istom riadku, na začiatku riadku a na konci riadku. Je to jednoduché zužovanie, čiže uberanie očiek. Ja som si tu už urobila vlastne prvú časť. Tu je vlastne tvarovanie rukáva a toto je tvarovanie dekoltu. A ukážeme si jedno najjednoduchší spôsob, to je v tejto knižke tento. Je aj iný spôsob, ktorý si ukážeme na budúce, ale teraz tento jednoduchý, ktorý vám úplne stačí na uštrikovanie prvého svetra. Čiže vám vyjde takéto niečo na obidvoch stranách. Takže poďme na to. Nepomielte sa, že robím na káblikových iliciach, robím len kvôli tomu, aby sa mi zmestili do videa, aby ste to poriadne videli. Normálne tento sveter som štrikovala na rovných ihliciach, čiže ako keby som štrikovala šál, celú časť od spodku až hore, a teraz si vlastne ideme ukazovať už len túto časť tu pri dekolte a pod pazuchou, ako budeme zužovať, takže predpokladajme, že už túto celú časť spodnú uštrikovanú máte. Takže ako na to? Táto časť na pravej strane nám pôjde pod rukav, čiže to je ako keby ste štrikovali svoju ľavú časť na tele. Čiže zoberieme si vlnu a vlastne tento spôsob sme si už ukazovali niekoľkokrát. A teraz si ho vlastne ukážeme na tom svetri, čiže prvé očko len prehodíme, druhé očko uštrikujeme a je to ako keby sme išli ukončovať štrikovanie, ale len 4 očka vlastne takto prevlečieme týmto spôsobom, čiže zase ďalšie uštrikujeme a to posledné cez neho prevlečieme, to je druhé očko, ešte raz prevlečieme, tretie očko, ešte raz prevlečieme, 4 očka máme a toto je vlastne začiatok rukáva. Zvyšok ideme preštrikovať celé hladko, všetko si ukazujeme len na strane hladko, zatiaľ nechcem to komplikovať s ťažšími vzormi, všetko len na hladkovej strane. Neskôr na videách si ukážeme, ako si to urobiť na obrátkovej strane, alebo keď máte vzor, ako sa postupuje. Takže vlastne preštrikujeme sa až na opačnú stranu, ale tak, že si necháme dve posledné očka na ľavej ihlici. Takže teraz sa dostávam k tým posledným dvom očkám a tie uštrikujem obidve naraz hladko, čiže ich naberiem na hladko a uštrikujem. Týmto začneme vlastne tvarovať dekolt. Zúžili sme o jedno očko. Opačnú stranu celú preštrikujem obrátko, nezužujem. Takže teraz, keď sme sa preštrikovali celú stranu obrátko, ideme si ukázať, ako zužovať vlastne na tej strane. Mali by sme si zapamätať vlastne, že stále na pravej strane zužujeme, uberáme o jedno očko týmto spôsobom, že jedno naberieme, to druhé uštrikujeme hladko a vlastne preťahneme to jedno, to posledné cez prvé. Takto sa vlastne zužuje na pravej strane, to sme si už niekoľkokrát povedali kvôli tomu, aby tie očka sa nám vlastne tvarovali sprava doľava. Teraz vlastne len to jedno očko sme zúžili. Zase hladko sa preštrikujeme na posledné dve očka. Čiže sme sa dostali na opačnú stranu, to je ku stranu dekoltu a tu na zase tieto dve posledné očká uštrikujeme dokopy hladko, čiže zbavíme sa jedného očka týmto spôsobom a tento spôsob sa zase používa na ľavej strane kvôli tomu, že potom tie očká sa vlastne začnú tvarovať zľava doprava, ako to je vidieť na tomto obrázku, ktorý sme si už ukázali. Takže takéto pekné ukončenie budete mať.
Znovu ďalšiu stranu uštrikujete si celú obratko a potom ďalej už je to na vás, ako ktorý riadok budete zužovať. To záleží vlastne od toho, koľko očiek potrebujete si nechať na ihlici. Ako napríklad ja na tomto som musela vlastne zužovať a zužovať dosť dlho, pretože mne ostali len 3 očka na konci, na pleci. Ale ak vy si štrikujete sveter alebo kardigan, dajme tomu na takýto štýl, tak samozrejme tam sa zužuje len trošilinku na začiatku a potom už idete len rovno hore a nezužujete, pretože tu je to vlastne na pleciach vám ostane o mnoho viac očiek. Na budúce si ukážeme, ako uštrikovať sveter, nie kardigan, aby ste vlastne pokračovali v uštrikovaní dekoltu okolo krku a pokračovaní na ďalšie, na to druhé plece v celku.